Ahoj, ja som Cody a vítam ťa pri smutnom videu, kde sa so mnou rozišla. Toto je dievča, s ktorým som chodil, respektíve chodil som s ňou cez chat v Instagrame doslova až 23 hodín. Tu si pozrieme náš chat, pretože som zistil, že toto dieťa sa po tom, čo sa so mnou rozišlo, začalo mazať niektoré správy, lenže ja som si ich nestihol odfotiť, takže niektoré vám tam doplním, pretože si ich pamätám, ale väčšina tam je. Takže naša konverzácia začala krásneho včerajšieho dňa o 3. hodine po obede, kedy mi táto milá, no to sa nedá povedať slečna, toto dievča napísalo: ahoj, kto si? Len normálne random mi napíše, že ahoj, kto si? Pre Boha, vôbec neviem, pretože ty tu nemáš napis, ty tu predsa nemáš napísané, že jak sa voláš, alebo nič o tebe tu není, ani jedna fotka, ani nič, vôbec neviem, kto si. Potom, čo mi napísala, kto som, tak si mi odpísal, že no, ja sa volám David. Volá sa Michala, budem ťa sprevádzať, zabal si. Ona mi neodpisovala, tak si mi napísal, že si tu pre Boha, kde si? Žiješ? A ona, že áno, jasné, jo. A ja, že no, však si pekná, si krásne, že však ho poteším, že hádam vyzerá byť múdra, že nebudem ho disovať, že však normálne dievča, ne? Pokecáme. A ona, že ďakujú, ty taký, úplne srdiečko, že láska, asi som zvohla práve. A Eva, že oho, ďakujem, pre Boha. Ako sa máš, som sa jej opýtal, že čo sa jej opýtam, že ako sa máš asi? Taká najčastejšia otázka, čo sa dá povedať. A ona iba, že ja dobře, ja veľmi dobře. A ty, a jak ty? Jak sa máš? Jak sa máš? Ja proste som nič, úplne ignor, úplne piči. A ona proste, prosím, pošli mi tvoju fotku. Môžu sa na niečo zeptat. Proste tam na mňa vybafla tieto 4 vety za 20 sekúnd. Úplne to normálne naspamovala. Tak som nestihal odpisovať, tak proste som sa povedal, že jebem na to, že pošle mi len tú fotku, že tu máš share. Lebo vôbec nemám 200 fotiek na Instagrame, tak som jej poslal úplne fotku, že pre Boha, veď aha, tu som úplne krásny. A ona iba, že on srdiečko, asi som zvolila práve láska zase. Vytopila. A je to hrozne prežíva. A iba, že ja som odpísal áno, akože na to môžu sa na niečo zeptať, že áno, jasne, veď môžeš, pýtaj sa na čokoľvek, sme tu práve preto. Můžete položit jenom jednu a odpovím vám jenom tři. A on na to, kolik ti je? Ja iba, že teda ona iba, že kolik ti je, že let, pretože inakšie mi nedoplo, že kolik ti je, akože kolik mi je asi, ja neviem. Tak som napísal, že 13, len tak z prdele, pretože v tej chvíli mi došlo, že asi úplne jeblá, pretože na Instagram napísané, že mám 17. Tak som úplne napísal, že 13 z dôvodu, že asi ma bude vyhľovať vyššie, pretože keď mám 17, tak ja neviem, asi by si myslela, že už som moc starý. Tak ona iba, že aha, máš holku? Ja, že nemám vôbec, som tu samotár, nemám, ne. A ona iba, že aha. Jestli chceš, klidne sa ma ptej na akékoľvek otázky, úplne, pýtaj sa na čokoľvek. Ja iba, že čo si dnes robila? Čo si dnes robila? Ako čo si dnes skuchtila? A ona iba, že dnes som byla u koníku a ešte pôjdu. Proste bola u koníkov a pôjde ku koníkom. Ja, že no dobré. Jej, aj ty sa pýtaj, tam sa pomýlil, pretože tri sa pýtajú, to ako klávesnica sa pomýlila a iba, že tak som sa opravil. Líbim se ti, líbim, to je jedno. Líbim se ti. A Eva, že no jasné pre Boha, čo si myslíš, že tu na tebou honím křižovku. A ona iba, že chcel by si se mnou chodiť, aby sme si psali, že te milujú. Budeme spolu chodiť cez Instagramový chat a písať si, že ma miluje. Dobre, tak je, že jasné, áno. Je, že áno. Ono, že OK, bitch. A chceš se mnou chodit? Vôbec mi neodpovedal, on odpovedal už dvakrát, že áno, a ona iba, že a chceš se mnou chodit? Utvrdzujem sa, láska. Chceš to? Alebo nie? A iba, že jasné, že áno. A ona iba, že pokud áno, napíš mi něco na důkaz, že se mnou chceš chodit. Ja iba, že spravím pre teba čokoľvek, úplne láska, sadnem teraz do vlaku a celú noc pôjdem za teba. Ona iba, že čo sa stalo? Čo sa stalo? Ja, že nič, čo, akože úplne napíš mi, spravím pre teba čokoľvek, ale čo sa stalo? Akože asi si myslela, že sa idem odpáliť, alebo čo? A ona iba, a teď řekni pravdu prosím, kolik ti je let? Teraz mi doplo, pre Boha. Jej asi doplo. Som v prdeli, som odhalený.
Normálne odhalila ma. A že preboha, čo jej poviem teraz, úplne prečítala si môj popisok na Instagrame. Ale ja aj som Češka ešte dodala, úplne random. Ježe, no 13, ale ako mám tam 17 len, aby som vyzeral staršie, vieš, proste chcem mi taký veľký typek, taký macho. King Kong! A úplne smajlík, že ha, som zabijal. A on je, že aha, jak je to možné, jak to? A chcel by si se mnou chodit, úplne sa ma to opýtala znova, tu na sa ma to nepýtala, sa ma to 4 krát opýtala, sa ma to znova. Jebože, áno, to som tam dodal tie 4 srdiečka, jak už tam najviac vystrek. No, dobre láska, dobre, pome do toho, pome, zasuňme svoje mobily do Instagramového serveru. No a ona na to iba, že, ale ja jsem z Česka a ty ze Slovenska, veď nás rozdelili hranice. A je, že to nevadí, to teraz Európska únia povolila chodiť do zahraničia, viete ako, a ona je, že ja, veď vlastne máš pravdu, jasné, je to tak, máš pravdu, je, že áno, vlastne je to tak, boli sme spojení opäť cez hraničný priechod. A on je, že jak to, úplne napísme smiley, úplne, jak to, že sa smeješ, ty zmrt, je, že mám ti napísať niečo hezkého, ja, že nech ma podpor ma láska, aby som prešiel za tie hranice za tebou, úplne obujem si teraz boxerky a obujem si boxe a prejem za tebou. Konec kecania, proste pokračujeme v rýchlom kecaní. Napísala mi tu dve fialové srdiečka, no normálne srdiečko asi, aby nebola rasistická. Ja že, ja teba pre boha. Ale iba, že zahrajme si jednu hru, dobre? A že vykuchtíme Minecraft, len dobre, v pohode, idem si ho stiahnuť. A ona, že nejkrásnejší slova. Ja, že dobre, super. Ja, že no, super hra, zabavka na celý deň. A ona iba, že a iba, že a ona iba, že OK, tak ne, no tak ne, zahráme si nič, asi ne, si tu. No nic, tak ahoj, to si odpísala by the way za 3 sekundy, takže som nemal čas ani odpísať. Som tu, jasné, láska, pre boha, som tu, však som sa len išiel vychcať a som naspäť. Ale bože, miluješ mne vôbec? Asi ne, nemiluješ mne. Ježe, no nie, nemilujem ťa, bože, pre boha, kto by ťa miloval ty? Ježe, no jasné, že áno, prečo si myslíš, že nie, veď si moja láska jediná, pre boha. Ale nebože, nevím, mám takový blbý pocit, že mne nemiluješ. Ľudia, a teraz príde tá najlepšia vec. Protože som jednou chodila s jedným klukem a ten mne miloval prvních 5 sekúnd a pak sa se mnou rozešel. Ona chodila s klukem a po 5 sekundách sa s ním rozišla. Nová doba! Ľudia, kedysi sa ľudia rozchádzali menej, potom prišla doba, keď sa ľudia rozchádzali po mesiaci, možno po týždni. Dnes sa rozvedú do 5 sekúnd! A tak je, že úplne som nevedel, čo napísať, tak proste úplne, že tak aj úplne si s nej začne robiť tejto chvíli, že úplne som pochopil, že je dementná, že po 5 sekundách, takže takto s ňou nemá ani zmysel už vôbec. Že, a vieš, že som není panic, akože nevadí ti to, že? Ako to som si s nej spravil úplne prdel, hej, s ním, že som není panic. A on úplne, že co? 20 vykričníkov, teda otáznikov, jeden vykričník, že no, je to tak. A on iba, že a máš nejakou inou holku než mne? Asi áno. 10 vykričníkov, pretože podľa nej nebyť pani znamená, že máš okolo seba hárem 20 žien. No, ako keby to tak nebolo, ale ono to tak fakt není, pretože to by som bol asi zadaný, ale ona to nepochopí. No, ja som chodila s chlapcom, už sme sa rozišli, to som si s ňou úplne spravil píč, že láska, ale ja som chodil s chlapcom. Ale nebože, ty si gej? Vieš čo, nie, píšem si tu s tebou o láskach. Pol hodinu, čo bolo? O láska pol hodinu a budem gej, vieš, úplne strata času, forever, nutím sa. Že som bisexuál, však ja si tam rdám, s kým chcem úplne. A on je, že aha, ja, že áno, je to tak, tomu ver. A on je, iba, že srdiečko, a teraz ona. Jak moc? Tam napísala, miluješ mňa, lenže ak vidím, tak to vymazala. Lebo fakt to vymazala, lebo bolo tam, že miluješ mňa, inakže by to nedávalo zmysel, jak moc. A ja som mi úplne najviac v tejto chvíli, som už volal s Juráskom na Skype, tak sme si nezačali robiť preto dvaja. Milujem ťa ako porno. No ja som mi napísala tvrdo, že milujem ťa ako porno. A ona na to. Aha, tak to je super prirovnání. To je úplne najlepšie. To je najlepšie prirovnanie na svete. Víc než cokoliv na svete. Je to tak, no. Ja že
Jasné, napísala mi, že milujem ťa a ja na ňu, že aj aké bášek, jasné. Ja už nechápem jej logiku, že pomáže všetky správy typu milujem ťa, to je akože láska, už ťa v života nebudeš robiť. A ona, pošli ešte jednou fotku, pošli mi fotku, jak si nahý, sprche, so svojím stoporeným, no. A je, že aj ty pošli mi fotku svojej obrovskej, OK, ty prvý. Ja že, a prečo? Veď ja už som poslal fotku. Ja už som ti poslal svoju fotku, kde je vidieť môj ksicht. Tak teraz mi pošli ty svoju fotku, kde je vidieť tvoj ksicht. Chcem vidieť teba, aj keď ťa nevidím na tom Instagrame, kde máš 40 fotí. Prosím, ešte jednu. Ja ti taky pošlu fotku pak, potom. Takže úplne som mi tam poslal fotku, pretože úplne natržaný, úplne som fotku videl z knižnice Čiernobyl. Úplne no. A úplne že, ona mi to napísala, že som krásny, jej to vymazala, jak vidím, pretože už som pre mňa není krásny, už som pre ňu škaredý koko. A že vďaka, úplne ďakujem ti, a v tomu na smutných mailíkov asi čakala, že jej tam napíšem láska. Ona iba, že srdiečko, ja iba, že srdiečko, a ona iba, že čo, prečo mi posielaš srdiečka? A myslel som, ja neviem, kam som išiel, som si išiel zobrať vodu, lebo som tam nebol, asi minútu som nebol na Instagrame. A ona že, aha, no, nic, tak ahoj, když máš tolik práce, tak čau, úplne. Nemám ťa rada, ty koko. Čo, ako, čo si to dovolil vôbec si sa napiť, však to musíš byť dehydratovaný pri mne. A ja že, tri bodky, ahoj, mám ťa v pič. A on je, že ahoj, si tu láska? Ja že, ahoj, som tu, láska moja. A on je, že smutno smajlíka, že asi som ho urazil s tým, že som sa bol napiť, že to nemôžeš pri mne, budeš pri mne v otroctve. A iba, že milujete aj môj kamarát, to bolo už ako džuraz. Milujete aj môj kamarát, je mu 8 rokov. A iba, že smutno smajlíka, že pre boha, čo keď ho ťa urobí skôr ako ja. Ale, a ona, ale ja sa ptám na tebe. To preto, lebo teraz sme zase nepochopili, pretože pod tým smutným smajlíkom bolo a miluješ ma vôbec, ona to zase vymazala. A ja, že milujete aj môj kamarát, a ona potom, že ale ja sa ptám na tebe, takže ako tvoj kamarát môže ísť do píše. A ja, že sťahujem s ním Minecraft, už 4 roky to tam skutáme v nejakej chajde na low PC v lese, sťahujeme Minecraft. Teba milujem najviac, láska, ty si moja láska, normálne takú stiahnutý Minecraft, takže budem gambliť, ale teba budem furt ľúbiť, pretože si moja nebeská láska. Aha, môže sa ťa na niečo zeptat, ona sa mne furt môže na niečo zeptat. Ja, že no ja sa však sa, pýtaj sa ma furt. OK, odpovedz prosím. A ona mi napísala, miluješ mne ešte, pretože to zase vymazala a on, ja na to, miláčku, ľúbim ťa ako pribináčka. A srdiečko, a ona, ako pribináčka? Ježe, veď si sladká, si sladká, dúdu. A ona bože, aha, jasné, a teraz som zabil úplne, čo raz dal. Máš rada anál. A ona iba nasrá tých smajlíkov. A tu, počkaj, teraz som sa zasekol, pretože tu chýba jeden text. Potom srdiečko mi napísala, že nie, bože, a dala tam 20 vykričníkov, to vymazala. Potom som sa opýtal, vieš, čo to je, ona dala týchto smajlov. Ja že, lebo ja vôbec neviem, čo to je. Mi to napísal kamarát teraz do chajdy, že môj kamarát mi napísal, že či mám rád anál, lebo ja sa ťa pýtam, že ja neviem, čo to je láska, tak mi povedz. Áno, že to je jedno, napíš si to na internet, ja ti to psať nebudú a úplne nasrať tých smajlíkov, úplne, že ty koga, aja! Úplne to čaká, že niekedy ti dám, to ne, to je zakázané, vieš, to je úplne nechutné pre Boha, úplne, že to je jedno slovo anál, ale predsa zakázané v celej republike ľudia, ja sa čudujem, že to vôbec používate, ja sa čudujem, že niekde v doktorstve, lekárstve sa používa slovo anál, normálne by mali ukrižovať, zastreliť, majú s dielom. Ideme ďalej. Máš ešte jednu otázku? A ja, že pre boha, je to nechutné a neprístupné. Úplne, že som sa dal do internetu, akože, že pre boha, je to úplne nechutné a nepristojné, neprístupné. Furt to slovo už nikdy nenapíšem, čo som si to vôbec dovolil, ty pič. Tak už víš, 20 vykrikov, už vieš, že to je svinstvo. Už vieš, že si spravil jednu najhoršiu vec na svete, ty hajzo. Ale prečo to dospelí robia? Prečo? Kde to takou čtvrlou hnusnou? Ale nevím, je mi to jedno. Je mi to úplne jedno. Srdiečko, bože. Milujem ťa, som sa to snažil zachrániť nejako. Ale iba smutno, smajlíko, bože. Milujem ťa, to ne!
Mám otázku, mala si krámy? Úplne sme tam na ňu dali otázku, že či mala krámy, nie? Že proč? Proč pre Boha? Čo to vlastne je? Len tak, že či to boli, vieš, že neviem, že tu s kamarátom nad tým v chajde premýšľame, keď sťahujeme ten Minecraft, že či to vôbec boli? A on že aha, na to ti odpovídať nebudú, sorry. Akože ne, na tom ti neodpoviem, pretože za prvé sama neviem, čo to je, za druhé, veď to je taktiež neprístupné a neľudské, pretože o tom sa predsa nikto nikdy v živote nikde nerozpráva. No a ja úplne som išiel zmeniť tému, že do akej triedy pôjdeš po prázdninkách, pre Boha, tešíš sa do školičky, láska moja? Ne, neteším sa, ja idu do 6, tak ja úplne, že ja pôjde do 5, som prepadol, vieš, som gangster. A on nebože, jak to, že si prepadol, ja že no stelesný som úplne jebol dole. Som padol z hrazdy. A on nebože, fajn, tak sa se mnou nebal, no. Absolútne neviem, prečo napísal, tak sa se mnou nebal, pretože sme sa s ňou bavili úplne normálne furt. A to bolo úplne sme zostali z toho, že pre Boha, jak môže napísať, tak sa se mnou nebal, veď sme sa s ňou bavili. Ja že, srdiečko, odpíš mi pre Boha, ty píš. Máš FCB? Nie FCB, ona proste nenapíše FB, ona napíše FCB. Ja že ne, nemám, neviem čo to je Facebook, to je zakázané pre Boha. Aha, jak sa máš, úplne špatne, špatne som, jak to. Mňa rastú prsia pre Boha, úplne som si s ním spravil prdel, že mne rastú kozy, si budem dílčo, čo už ma nebudeš mať rád na ten teď. No jasné, proč sa máš špatne, že no lebo nemám iPhone, a tak som stôl na vetvi. Ja som myslela, že si se mnou tak, že si šťastný, ale asi ne, nejsi se mnou šťastný. Tak ma napadlo hneď, že ale ty nie si iPhone. Ale napísal som, že som s tebou šťastný, som s tebou šťastný. Ale moc asi ne, nejspíš by si chtel inou, ja to vím. Ja mám inú, ale pre teba sa rozvediem. Ona mi ukázala. Čo ti ukázala pre Boha? Čo ti ukázala? No neviem, čo? Seba, nahu. Celú nahu. A ona že, fajn, tak si buď s ní. V tom mi napísala nejaké kraviny, to preskočíme, že či chcem s ňou chodiť, že nechcem chodiť s úsmevom na tvári. Zas to pomazala všetko a ty nemáš úsmev na tvári, mám. A ja, ona napísala, že s kým chceš teda chodiť, a ja, že s tým tretím. A ona, že máš ma rád, a ja, že nie, nie. A potom miluješ ma, a ja, že áno, milujem. A tu na toho pomazala fakt dosť veľa. Takže toto je celé úplne na hovno, tu na mňa písala, že či ma milujem, či mu milujem, a ja, že jasné, všetko, milujem ťa furt. Či tu budem ráno v 8, ja že ne, asi o 13. a keď som sa neozval doteraz, čož absolútne nemôže vedieť, čo sa stalo, mohlo sa mi úplne niečo stať, alebo proste nemám čas, vypadol internet v chajde, alebo ja neviem. Tak mi načal písať, že miluješ mňa ešte vôbec, ja tebe už ne, nenávidím te, je medzi nami rozchod, už je konec, napísal mi prečo a ona neodpísuje, len máš správy. No a to je ten smutný rozchod, pretože toto sú dnešné vzťahy. Pokiaľ chceš druhý diel, môžeme vytrojiť ďalší dieťa, môžeme to trojiť trošku rýchlejšie, toto bolo fakt nadlho. Lebo toto bol taký špeciál, len taká ukážka, jak sú deti na Instagrame vlastne trošku blbé a prečo sú tie vekové obmedzenia. Že fakt, pokiaľ chceš druhý diel, tak napíš, že chcem druhý diel a ja ho natočím. Tak to je odo mňa všetko, ja sa s vami lúčim a teším sa na ďalšie videá. Ahoj!